Takže ahoj, ja vás zdravím, moje meno je Kapsi a vás vítam pri našom štvrtom dieli Let's Playu z GTA 4. Je to dobré, 4 a 4, to znie cool. A v minulom dieli sme skončili približne kde tuna. Ja som pred chvíľkou zavolal Ujovi Romanovi o prácu a máme teraz sa staviť u neho v garáži, respektíve niekde po nejaké auta, ak som dobre porozumel. No a teda vrneme sa na to, takže... No, typoval som správne, do garáže máme ísť, či? Áno, máme ísť do garáže. Ja tam zaparkujem mojho Hammera, že áno. Počujem ma, uniesnem črepom, alebo pustím ťa ja. Prvý, najprv sa vychádzaš, potom sa vchádza, takže... To vážne, chceš vychádzať do mňa? Ďakujem, teraz vodím jadnúka. Tak, vychneme to auto niekam sem. Tak, vystúpime. No, a zoberieme si nám túto šunku, čornú. A ideme hrať, takže... Pick up the customers for from Outlook. OK, ideme po nich. Není problém. Takže takto. Ideme po nich a potom sa uvidí, čo budeme robiť. Inak dúfam, že sa nám toto séria z GTA 4 páči. Mne sa teda dobre hrá a proste cool, mne sa proste páči tá séria všeobecne. A hello, nastup. Díky. Dobre, ideme tam. Tam som už raz bol. Ja si pamätám, že v minulom deli som bol, takže tam ideme. No a takto. Dojdeme tam a opäť sa uvidí, čo budeme robiť. Ja neviem, už by sme mali toto robiť. Ale moc komentovať toho nechcem, hlavne keď oni hovoria. Napríklad teraz. Pretože mi to príde také blbé, keď hovoríme dva naraz a potom nikoho nerozumiete. Trošku doľava teraz, doprava. Ježiš, toho som zroloval zo zemu ako palacinku, keď natrete nutelou. Wow. No a teraz znova doprava a už tam budeme. Vyzerá ako nemocnica, neviem prečo, ale... Ďalší typek tu kempí. Kam bežal? Ja, on tam vlastne mal byť. OK. Dobre. Dobre, takže dovidenia, Ujo. A voláme pri Romanovi. It's done, Roman. Great, Nico, thanks. If you want more fares, just call. Takže, zavolali sme mu, že je to dokončené, on povedal, že super práca, že môžeš ísť domov, takže OK. No a my brnkeme Michel, čo máme nové. Zavoláme už zase nová tete, čo nám tá teta povie. A uvidíme, možno nám povie niečo zrušujúce, že tomu môžeme prieskúne a bude divočina, viete, že myslím čuťu muťu. Ale ešte neviem. Sorry, Michelle. I lost track of time. Čo povedal? No to je jedno. Zavoláme nejakému Little Jacobovi, že čo pre nás má. Uvidíme. Nikto pre nás nemá žiadnu prácu, to nie je moc dobré. Ježiši, kámo, tebe to dymilo jak... ...jak japonský tanker. Yo, Nico, my boy, walk one, man, how's things going? All right, man. Getting used to a new place, you know? You know? You need any work done? Oh, it's someone need done, you know, Nico. Just come to my place, man, on Dillon Street. One love. Hammer! Chcem Hammer. OK, tak nabúrať nechcem. Oh, tento kabriolet chcem. Ten mi dajte, prosím vás. Ten kabriolet chcem. Máš šťastie, že som nenabúral, inak by si dostal. Ty si ma zrazil? To vážne? To ani tento defekt. A môžeš teraz pískať. Šunky. Hm? Zdar, kámo. No, no, už ste vyskočili od ťa, čo vy? Lami, no? Zdar. Ideme ku Little Jacobovi. A tejto super mašinke. Fakt pekné auto sa mi páči. Také staré, viete, že myslím, také proste také úplne cool auto. Tak, teraz poprieme popod nadjazd. Ideme niekde divne. A ku nemu by sa malo ísť niekaď a tady auto tuším. Trošku som stratený, trošičku viac som stratený, ale to by tak asi malo byť, že áno. Stratenosť je asi veľmi dobrá vec, ale... Dobre, teraz trošku doprava. Teraz znova rovno, takto. Neznámy hovor? Nedvíham! No, okej, okay, zdvihnem raz, že áno. Čo mu hovorí? Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to I have a work for you. Práve nám ten týpek, čo nám volal, neviem čo to bol, povedal, že jemu, jeho bratranec, si od neho nadpožičal veľa peňazí
a že bych asi chcel, alebo aspoň to som z toho vydedukoval nejako. Nepochopil som, čo presne hovorí, pretože som sa venoval šoferovaniu a vtedy moc nechápem. A práve som nabúral, ale to je v pohode, to je fakt v pohode. A kde ten Little Jacob? Dobre, teraz stojá doprava. Tak. Není problém, není problém. Tak, a teraz sem doľava. Ne, tu na. Little Jacob. Tak, vystúpime. Pištol by som radšej mohol skovať, že áno. To nemusí každý vieť, že mám pištol u seba. No. Concrete Giants, čo to bolo? Ja máme zájem o scénky. Aj keď mal by som ich asi robiť, ale no. Ideme mojim autom, sorry. Ideme mojim autom, tým tvojim nechcem ísť. No, kamo, to auto je veterán, tam sa nenaskakuje ako do nových kabrioletov. Tu musíš pekne otvoriť dvere, takže ešte raz. Musíš otvoriť dvere, kamo. No maj, otvoriš dvere. Nenaskakuj ako... On to nechápe asi, on to asi normálne naozaj nechápe. Dobre, skúsime to posledný krát ešte, hej? Takže, zastanem. Vystup si pekne. A pekne si doma nastup, takto. Ja som nová nastupoval, no maj cez dvere, nemôžeš nová nastúpiť cez dvere. Oh! To budeš gabať to auto. No maj ho budeš čistiť. Tepovať. No. Preboha, týmto tunelom som ešte odnešiel. Mene zaraz ten tunel, alebo je taký špinavý, alebo čo tam je. No to je jedno. Wow. Ten stĺp tam predtým nebol. Tak, teraz sa musím vznikom tam hore. To je veterán toto, tomu sa musíš spávať slušne. No. Tak. Inak práve sa mi sťahuje film. Film Admiral. Nejaký... Nejaký proste admirál, nejaký dobrý film, že vraj z 2008, nejaký ruský. Ja mu z Rusov nemám rád, to možno niektorí už viete, ale uvidíme, dáme tomu šancu, že vraj fakt dobrý mi to kamarát odporučil. Tak uvidíme, skúsime. A takto, zastaneme tu na... Tak. Ty v tom aute fajčíš? Ja zle vidím? Tu som ja vyšprdel. No ma je tam fajčil. No ty kokos. No tak, toto som sa nežral, toto som ešte nežral. Čo mám tu narobiť? Mi to auto čornú, tak sa fakt naštvem. Answer. Čo? Did I have no stuff in on it? Tried to take my car in. I still got it though. Finish them if them try to come out of back. OK, nie problém, nie problém. Čo chceš? Čo chcel vlastne? Ja mám chytiť, alebo čo mám s nimi robiť? OK, není problém. Zabiť. Čo ma zabil? No toto nechceš. Ne! Nepodarná misia, ja sa asi zabijem. Vlastne som mŕtvý. Ne! Ja som umrel. No tak toto je na zlý sen, toto chlapi. Dobre, takže dáme si tú misiu ešte raz. Ježiš Maria, Matka Božia. Daj mi ten taxík, prosím ťa. Nerob paniku, Zuza, hej, daj mi ten taxík a budeme spokojní, ďakujem. Problém. Bože. No, ideme to spraviť ešte raz teda. Ježiš Maria, ja som mal lama. Mňa zabil? Ja som si nevšimol toho, čo teda mňa ležal. Ja som myslel, že sú mŕtvi obidvaja. A oni neboli, oni to na mňa nahrali, na mňa to fejkli. A ja som bol z toho úplne, že mimo, že... Pada! Oni sú mŕtvi, prečo mi niekto zrieda. A oni mŕtvi neboli. To není dobré. A myslím si, že teraz sa od teba vzdialujem skôr, ako by si tam išiel. Takže musíme tam nejako ísť. Počkaj ma, nevidel som išiel ja? Si slepý? No tak si skoro nevyšiel ten kopec. Ty kokso. Strašne slabé auto, keď ani ten kopec nevyšiel skoro. Dobre, zoberme to skrátkou. Tá je to. Wow. Sorry bro. Sorry, už ako má pekný motor to auto. Na taxíku som nepovedal. No ale okej. Takže teraz trošičku doľava. Teraz trošičku doprava. Čo chceš, Roman? Nemám teraz čas, nevidíš, že mi robím ďalšiu misiu? Nechcem silikonové prsa. Prečo mi to ponúka? Nechcú. Sorry bro, ale... Presne. Mám príhodne rád. Ty koko, som mi vážne ponúkal normálne umelé prsa. Roman, no fuj to, normálne surovo, fuj to.
Ktorý expert nechal uprostred ulice auto zaparkované? Šikovný. To sa môže stať v Amerike. Uhni, prosím ťa. Tak. No. Takže. Strihneme to znova. Stop. Tak. A ideme mojím autom, vravím. Opo, až tam naskočí cez strechu. Našťastie sa to nedá, takže pohni. No, vypadnite fizli. Tak sa otočíme. No a ideme na to. Druhýkrát, ježiš. Oh, yeah. Zohľa, to máte fajčíš? No, co mi hovíš prdel, ne? V tomto aute sa nefajčí, kámo. 10 minút som ti vysvetľoval, že do auta sa nenaskakuje cez zavreté dvere. Teraz ti vysvetľujem už 10 minút, že to auto sa nefajčí. Ešte tomu hovorím, že chcetovanie ti bole. Dobre, toto vážne chcete mi povedať. Mama. Here it is. Okay, cool. Wow. Tak. Like a night dance. Ok, ja tam znova pôjdem a teraz ma už dúfam nezabijú, takže ticho. Dobre, ja sa ešte takto nachystám rovno. Dobre. A teda mi zavolá. Dobre, teraz si zabijem, už neboj sa, už si trafím. Všetky. Tak. Ty ešte nežiješ, jasne, chápem. Už si skončil. Už tiež nežiješ, až je pohoda. Cool. Čo teraz? Joha, mám ísť vyzdvihnúť Jakoba, okej. Jasné, nie problém. Tak krv na tom auto si nevšímajte. To som včera zabil prasa doma. No, to mám odtiaľ. Sa mi oprelo o kapotu, chápete to? No, ja som zabil prasa a sa mi oprelo o kapotu. Neverili by ste, vážne. Nastúp. Nemáme čas, ideme, ja som tu na, kam ideš? Tu som. Nastúp. Ja som tu. Hello. Strelajú po mne, nevadí ti to? Som rád. Zdrháme preč. Lose your wanted level. Okej, nie je problém. Mnoho problémov. Už si nekvidel Capsio, ktorý dokáže striasť pár policajtov. Samozrejme, že videl. Ale takého, čo po ňom, čo nabúra do každého auta, ktoré vidí, takého som ešte videl. Pada. Dobre. No aby som sa, tajce by som sa mal dostať do našej štvrte. No a tam znova chceš to the town house. Ako to je byt, alebo to je ako dom v meste. Pada, no to je jedno. Sorry Fizzly, to si nevšimáte, dobre, pohoda. Uvidíčka. Proste človek nabúra auto na ulici pred Fizzlami a oni nerobia nič proste, pohodička. What? Pro problému. Uhysni šrepom. Ježiš, toto GTAčko, to je hrozné niekedy, vážne. Keď sa nám slpy trčia, vidíte to. Aha, ja som sa odbočiť, že? Není problém, otočíme sa. Není problém. Uprostred ulici proste hodíme drift a otočíme sa. A keď to ani drift vlastne nebol, ale otočili sme sa, takže pohoda. Problém sa žehnaný. No a teraz doprava. Z toho auta sa normálne dymí, jak z Martinského. No, vlastne, ja bývam v Martine a my tam máme taký veľký komín. Tam, kde vlastne sa vypaluje uhlie a tým sa vlastne vykuruje celé mesto. A z toho auta sa dymí, jak z toho komína. Neveríte by ste. Pozrite na ten dym. Ty kokos. On to vážne nechápe. Ježišmar, to je niga. To je niga. Niga. 200% niga. Je. Yeah. Mám ste boli domov? Ja nie som gay, sorry. No tak okej, okay, idem. Ale ja mám partnerku, Miša sa volá. Joha, my to máme asi akože... Zabiť, dobre, cool. Ok, nie problém. Ja zabijem okno, neboj sa. Ja ho sundám oknom. Jo, je mŕtvy. He is done. Jo, aha, to si ty. Aha, pohoda, jasné. Prebíjam, sorry. Umri. Umri, tak víš, že to ide.
chlapi. First aid! First aid, to chci. Ale vaše náboje sa mi zídu. On má nejakú inú píš... Oh, má brokovnicu! Oh. Tak, už som si dal aj first aid, čo je vlastne prvá pomoc. A zase chceš ísť niekam preč. Bože, teraz sme si zastreli, ani kúsok srandy nemôžeš trošku prežiť bez toho, aby sme proste niekam kúsne museli loziť. Ja som miesto nové auto, mám taký pocit. Zastaň. Počujem, a ty ženská, či čo si ty? Chlap. Chlap, ktorý trubí 300 krát, to nie je normálne, normálny chlap zatrubí raz. Dobre. Sme si nič lepšie zobrať nemohli, ale nevadí. Dopraví nás to, kam potrebujeme. No, ideme teda ku nemu domov, či kam to chce z nejakého kafe baru, či to bolo. Tak, necháme ich vykecať sa. Čiže dlho sa budeš vykecávať? I kokos. Wow, jak išiel, videli si ho? Tak po tom boku auta. Čau. Dobre, nemáme teba čas. To mi rozbilo okno. To mi rozbilo okno, vážne. Zvieme na tým Vladom, čo má pre nás nové teda, keď sme už tu. Tak to asi bolo rozbité auto, ale nevadí. No, zvieme na tým Vladom, čo má pre nás nové Ujo Vlad, alebo ako sa volal. To bude určite moderátor z rádia Vladivostok. I think that yes. Like Niky Tučková, wow. Auto na tej ceste vôbec, ale vôbec nesedí. A to hovorím asi o 98,9% aut z GTA 4. Naozaj na tej ceste sedí len pár aut, ktoré sú zaprave buď pomalé, ale na druhé sa vôbec nepáčia. Čiže, useless. Tak to... Vypadni! No, kvôli tebe, že si mi dal prednosť, som musel rozbiť 5 aut. No, gratulujem. A rozbíme len 6, poďme na ten taxík. No, no vidíš to. Aj 7. Boom, sorry. To vyklepeš. A asi som toho Vlada prešiel, takže musíme sa trošku vrátiť. No problémo. Trošku do... Tak sem. Ja, jasné, Vlad je v tom kafebare oproti môjmu domu, jasné. Jasné. Zaparkujem tu sem. Tak. Bu in China shop. Sorry, kámo, toto ne. Čo chce? You can get a cab to take you around the city. Jasné. When on foot, press A to hail cap. Aha, no a nechcú. OK, tak ideme tam. Takže prepravíme sa tam. Momentík. Tak, otočíme sa a ideme tam. Nejaký cap. Čo to môže byť cap? Na nič nenapadá. Ja viem, moja angličtina, slovná zásoba v angličtine je na tom fakt. No, niektorých... You don't give me a free! No. To znamenalo, že nedal mi prednosť. Ale to nevadí. Chcel som povedať, že moja slovná zásoba z angličtiny na tom niekedy fakt biedne, hlavne čo sa týka niektorých prípadov okolo školy. To fakt nie, ale keby okolo Vovka vám o toho niečo povedať, tak vám poviem toho okolo Vovka veľmi veľa. Tak. No a máme ísť niekam. Vypadni. Máš šťastie, že som obočil, inak by som teba napálil. Napálil by som to teba. Vypadni z toho motorku, prosím ťa. Sorry, to prežiješ? Jak som mu sepálil. Meno, doprava, brzdi. Tak, musíme ísť sem. Ani svetlá mi svietia. To je zlé toto. To je fakt, že zlé. Únis tým hamerom, prosím ťa, máš šťastie. Stop. Tak, tu odparkujeme si autíčko. Je v pohode. No. A ideme sa tam pozrieť, čo teda je. Big Vlad and his protection money? I'm so scared. What I need protection from? You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here. Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money. Práve teraz od neho chcel nejaké peniaze. Niko chcel od neho peniaze, čiže my vlastne chceli sme od neho peniaze nejakú bez ochranu.
nejakú zaplatím za ochranu a on podľa, že nám nedá nič, takže je to svinia. A ja idem po nejaký šúter a rozbijem mu okno. Aj keď už som mu rozbil okno rukou, ale to je v pohode. Potrebujeme šúter, to je dosť logicky. Tak, I will pick up this one. Tak. Máme šúter, to je nenápadné, bežili som tak po ulici, šúter v ruke a zrazu prijete k oknu a hodíte ho do okna. Aha, dobre, to nebolo moc cool. Zobrať. A musíme namieriť nejako profesionálnejšie, napríklad takto. Cool. Stop it, shit brain. A teraz vlastne povedal, že zaplatí už, takže pohoda. No, a teraz ideme dať peniaze Vladovi. Takže pohodička, takto sa riešia kšefty. Naštartuj. No, máš šťastie, ty kokos. Ísť pešky domov by som nechcel. No a takto sa vlastne v Amerike vymáhajú peniaze. Nechcete? Rozbývam okno. A potom už budete chcieť. Samozrejme, je to iba v hre, hej, a vo filmoch. V realite to tak možno není. V Amerike som nebol, takže neviem. Ale chystám sa tam, niekedy. Možno v budúcom živote. Inak vedeli ste o tom, že ja som v minulom živote slúžil vo Vietname? Jasné, hral som sa na šikmokých a hádzal po nich 3 desiny. Keď sme kedysi boli vo Vietname, keď sme tam slúžili, tak keď nám došli granáty, tak sme normálne zobrali naše telefóny, vtedy vyšli 3 desiny a normálne sme po nich hádzali. A to keď ste hodili tú 3 desinu po niekom, tak to vám gratulujem. A ja vám gratulujem, ale aj garantujem, že zomrel. Uhni. Týmto črepom sa premávať po meste nič extra, ale tak čo budeme robiť predsa, nebudeme to nejako riešiť. No, uvidíme. Hodíme tie peniažky Vladovi a pozrieme sa, ako sme na tom s časom a keď tak budeme pokračovať v nejakom ďalšom dieli, ale ešte uvidíme. Brzdi, už radšej brzdi s tým črepom. Takto otočíme sa. Takto. No. A pozrieme sa ešte poslednú animáciu. Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money? He paid up. I had to smash the shop. Vidíte, tam ten plagát sa mnou vedľa mojej hlavy. Ježiš, to čo je? To nechcete, prosím. To čo je? Ježiš. Nemáte tam napríklad Radlera, alebo ešte také? Alebo Kelta, alebo Zlatú Baža... Vidíte, to nechcete. Bože, to čo je ten typek v tých červených vlasoch? Ježiš, bože. Toto nikto, prosím, nerobte. Dobre, zaparkujeme si domov auto. Takto, uhním prosím ťa s tým črepom. Tak, ja si zaparkujem auto. Ty to nabiješ do stĺpu, ja ti zabijem. No, vypadni proste preč. Dobre, ja žiadnu pištoľ nemám. Nebojte sa, policajte, žiadnu pištoľ nemám, pohoda. Tak, zbudeme domov, uložíme si hru a budeme pokračovať asi až v ďalšom deli, pretože máme nahrávať tých už celkom dosť minút a nechcem to zbytočne predĺžovať, takže ideme spinkať a tým, že vás sa vyspíte, sa vám posunie hra o 6 hodín v hre, takže to by nemal byť žiadny problém a uložíme si to na fails na dvojku, tak. Takže dúfam, že sa vám toto diel páčil, poprípade ak sa vám toto diel páčil, tak môžete nechať like, poprípade nejaký dobrý komentár, alebo môžete opraviť, čo som v tejto hre povedal zle, respektive v tomto dieli. A ak už nemáte potvrdenejší odber, tak si ho môžete potvrdiť. Ja sa vám ľúčim a uvidíme sa pri ďalšom dieli z GTAčka, takže ahoj!